Show Československo má talent sme za 8 sérií videli takmer všetko, no obávaný porodca Jaroslávik by sa rád nechal aj v aktuálnej sérii prekvapiť. 10 rokov sedí na čele porodcov a uchvátený bol už z množstva čísel. Niečo ale tomu Slávikovi predsa len chýba. V televízii ste limitovaní určitými vecami. Neviete tam dostať pekné veci, ktoré existujú na svete. Wake skate, neviete tam dostať samozrejme žiadny snowboard, neviete tam dostať žiadne akrobatické lyžovanie. Neviete tam dostať množstvo športových vecí, ale tam neviete dostať množstvo z gastrotalentovej, z gastrokreatívnej časti sveta, pretože pozerať sa na niekoho, ako varí, ako vymýšľa, ako kreuje, nedá sa to. Divák na to asi nie je zvedavý v talente. Rovnako tam nemáte možnosť prezentovať fashion and beauty kreativitu. A to je iná platforma. Tak my sme toho videli veľmi málo za tých 10 rokov zatiaľ. Porodca odhalil trošku viac z toho, čo nás v Československu má talent čaká. Máme dobrý spevácky ročník. Mám veľmi dobrý spevácky ročník. Predpokladám, že s veľkou pravdepodobnosťou vyhrá nejaký vokál. A to minimálne traja adepti na víťazstvo v kategórii ako spevácky. Ale tam je dosť silná akrobácia. Keďže má Jaro nos na talenty, finále bude určite zaujímavé. Ale to, čo som dal ja za tým bazem, to asi vyhrá. A na to si počkáme. Martina Štefánková, Televízia JOJ. Či sa to podarí v ďalšej časti súťaže, to sa dozviete už zajtra večer a hneď po talente. Nezabudnite ani na hrobárov. Istotne vás pobavia. Majte krásny víkend.